V dome stretávania karpatských Nemcov zriadili pred 10 rokmi pamätnú izbu Heimatstube. Návštevníkom ponúka možnosť oboznámiť sa s históriou osídlenia, tradíciou baníctva a remesiel, ako aj s množstvom predmetov prezentujúcich tradičnú, hmotnú, duchovnú a umeleckú kultúru nemeckého etnika v Handlovej. Rozhodli sme sa kvôli tomu, aby sme predsi zachovali niečo pre tú ďalšiu generáciu, až sa nám to vôbec podarí, lebo veľmi málo mladých ľudí sa k nám hlási. Expozícia prezentuje dejiny a kultúru Nemcov, žijúcich v Handlovej. Na mnohých farebných či čiernobielých obrazoch sú zachytené premeny mesta počas jeho bohatej histórie. Toto mesto alebo obec, z ktorého vzniklo naše mesto, založili kremnický Šoltis, Henrich Kriker, karpatský Nemec, a doviedol sem prvých osídlencov, čo boli karpatskí Nemci. To znamená, že celá naša história je postavená vlastne na karpatských Nemcoch. A ten vývoj potom išiel samozrejme troška inak. Objavením uhlia došlo k obmene samozrejme obyvateľstva. Po 45. to už bolo úplne iné, keď sa vysídlili Nemci, ale pre našu históriu je prvopočiatok karpatskí Nemci. Myslím, že sme tú podstatu, ktorú bolo potrebné od začiatku života Handlovej až do dnešných dní, že sme zachytili. Keď sa pozeráme po týchto našich veciach, to sú aj naše rodinné spomienky, ale väčšinou z našich rodín sú tu veci. Napriek tomu, že tragické udalosti prvej a druhej svetovej vojny znamenali veľký počet vysťahovaných pôvodných obyvateľov Handlovej, podarilo sa zachovať aspoň časť z ich histórie. K Handlovej karpatskí Nemci jednoducho patria. Tí, ktorí sa k tejto komunite hrdo hlásia, sa dodnes radi stretávajú pri podobných príležitostiach, ako sú Dni európskeho kultúrneho dedičstva.